Súd sa bez môjho vypočutia a bez akéhokoľvek dokazovania vo veci postavil na stranu partie obvinených Čurilovcov a potrestal ma za názor, ktorý som otvorene komunikoval dlhodobo a za ktorým si stojím. Minister vnútra Matúš Šutaj Eštok prehral súd s tzv. Čurilovcami. Súd rozhodol, že keď ich prirovnal k Mikulášovi Černákovi, prekročil hranicu slobody slova. Musí sa im ospravedlniť a zaplatiť 10 000 eur. A exekútor už má v rukách príkaz. Nie je to však prvýkrát, čo politik zaplatil za to, čo mu ušlo z úst. V roku 2015 označil Daniel Lipšic sudcu Juraja Sopoligu za človeka, ktorý kryl zločiny v súdnictve. Sudca ho zažaloval a súd mu priznal 10 000 eur ako náhradu nemajetkovej újmy. V roku 2023 sa musel Igor Matovič verejne ospravedlniť Ľubošovi Blahovi. Povedal o ňom, že je mydliaci baran a fanatik, ktorý by v 50. rokoch posielal ľudí na smrť. Súd rozhodol, že aj politická kritika má svoje hranice a Matovič musel čítať ospravedlnenie priamo v pléne parlamentu. No a v roku 2019 dostal Milan Mazurek od Najvyššieho súdu peňažný trest 10 000 eur. V rádiu Fortinus totiž hovoril o Rómoch ako o parazitoch a príživníkoch, čo nikdy nepracovali. Za extrémistické výroky prišiel o mandát poslanca a zaplatil ako za luxusné dovolenky, len bez oddychu. Od urážok po extrémizmus každý z nich zistil, že aj v politike platí staré pravidlo: jazyk máš zadarmo, ale účet ti pošle súd.